Ak sa stále bojíš, že prídeš o peniaze alebo o ľudí, toto video je presne pre teba. Ahoj, tu je Ingrid a ja verím, že máte krásny deň. V dnešnom videu si povieme niečo o nedostatku v peniazoch a nedostatku vo vzťahoch. Vedela si, že nedostatok v peniazoch a nedostatok vo vzťahoch má často ten istý koreň? Možno sa ti to teraz zdá zvláštne, možno si hovoríš, peniaze sú predsa peniaze a vzťahy sú vzťahy a vzťahy sú o láske. Ale pravda je taká, že v podvedomí ich často spája jeden spoločný pocit a tým pocitom je nedostatok. Nie je nedostatok peňazí ako takých, nie je nedostatok partnerov, ale nedostatok na úrovni hodnoty, na úrovni bezpečia a dôvery v život. Možno to poznáš, snažíš sa viac zarábať, ale peniaze sa akoby nikdy nechytia. Prídu a hneď odídu. Alebo túžiš po vzťahu, no stále priťahuješ rovnaký typ partnera alebo partnerky. Alebo vzťahy, v ktorých sa musíš snažiť neustále dokazovať svoju hodnotu alebo sa prispôsobovať. Navonok to vyzerá ako dva úplne odlišné problémy, ale vnútri majú často rovnaký zdroj. A tým zdrojom je podvedomé presvedčenie, že nie je dosť. Musím si zaslúžiť. Keď niečo chcem, musím za to zaplatiť. Zaplatiť s sebou. Keď mám ja, niekto iný stratí. Láska aj peniaze sú neisté. A podobne. A teraz sa na chvíľu zastav a polož si jednu otázku. Ako sa cítiš, keď míňaš peniaze? Čo pri tom cítiš? Cítiš pri tom napätie, vínu, strach, že ich nebude dosť? A teraz druhá otázka. Ako sa cítiš vo vzťahoch? Musíš viac dávať? Bojíš sa straty? Máš pocit, že musíš byť dosť pre niekoho? Vidíš tú paralelu? Nedostatok nie je o sume na účte a nie je ani o tom, koľko máš lásky okolo seba. Nedostatok je stav vedomia. Je to tvoje vnútorné nastavenie, ktoré hovorí, niečo mi chýba a musím to dohnať. A kým sa snažíš doháňať, tak tlačíš, kontroluješ, držíš sa. A paradoxne práve vtedy život prestáva plynúť. Prestávaš byť v tom stave flow, v tom stave prirodzeného plynutia. Čiže jedna dôležitá vec teraz pre teba. Nie je to však tvoja chyba. Tieto programy si nevymyslela ty. Tieto programy vznikli veľmi skoro. Z rodiny, z výchovy, zo skúseností, z rôznych bolestí. Ale to, že ich dnes vidíš, znamená, že ich môžeš prepísať. Pretože keď sa zmení tvoj vnútorný pocit zo stavu nedostatku na dostatok, čiže zo stavu nemám dosť, na stav som v bezpečí, mám oporu, život so mnou spolupracuje, všetko sa deje pre moje najvyššie dobro, peniaze prestanú byť bojom, vzťahy prestanú byť testom, a častokrát aj trestom. A začneš si vyberať a nie zachraňovať. Prijímať a nie dokazovať. Dovoliť si a nie tlačiť. Možno si doteraz myslela, že potrebuješ viac stratégie, viac snahy, viac disciplíny. Ale často nepotrebuješ viac robiť. Potrebuješ pustiť ten starý vnútorný program. Ten, ktorý ti hovorí, že láska aj hojnosť sú neisté. Nie sú. A presne o tomto budem hovoriť oveľa hlbšie na webinári s názvom Vyhraj nad nedostatkom raz a navždy. Tento webinár sa bude konať naživo 10. februára, takže zároveň ťa týmto srdečne naň pozývam. Stačí sa prihlásiť kliknutím na odkaz nižšie. Odkaz dávam do popisu tohto videa. Teším sa na teba a pamätaj, nedostatok nie je tvoj osud. Je to len tvoj starý príbeh, starý program, ktorý môžeš prepísať. Ak sa ti toto video páčilo, poteším sa každému lajku, zdieľaniu
a teším sa na teba na webinári. Pekný deň.